Jednou z najzaujímavejších a najtajomnejších tém v starovekej indickej literatúre sú atómové zbrane, ktoré sa spomínajú v niektorých veršoch Véd, najstarších písomných svedectiev o ľudskej civilizácii a duchovnom poznaní. Tieto zbrane sa nazývajú Brahmastra, podľa poloboha Brahmu, ktorý je považovaný za stvoriteľa vesmíru. Podľa védskych mystických textov bola Brahmastra darovaná niektorým vyvoleným bojovníkom a mudrcom, ktorí ich mohli použiť len v prípade mimoriadnej núdze a len so spravodlivým úmyslom. Brahmastra mala obrovskú ničivú silu, ktorá bola schopná zničiť celé armády či dokonca mestá. Existuje niekoľko príbehov o tom, ako bola Brahmastra použitá v starovekých vojnách medzi polobohmi, démonmi a ľuďmi. Najznámejším je prípad Mahabháraty, veľkej vojny medzi dvomi vetvami jedného rodu Kurovcami a Pandúvcami. V tejto vojne boli použité rôzne druhy superzbraní, vrátane Pašupatastry, ktorá bola darovaná princovi Arjunovi od poloboha Šivu, a Narayanastry, ktorá bola darovaná bojovníkovi Ašvatamovi od boha Višnua. Tieto zbrane spôsobili obrovské straty na životoch na oboch stranách a nakoniec boli zastavené len zásahom vyššej sily. Použitie Brahmastry bolo viackrát spomenuté vo védskych textoch, napríklad mudrc Višvamitra ju použil proti Vasištovi, ale Brahmastru absorboval Brahmadanda, keďže Vasišta bol Brahmariši. V epose Rámajána sa ju Ráma pokúsil použiť, aby si urobil cestu z mora a aby vojsko Vanárov mohlo pochodovať smerom na Lanku. Objavil sa však Samudra, pán oceánov, a povedal Rámovi o technických otázkach použitia zbrane a požiadal ho, aby nevysušil oceán a nezabil v ňom všetky živé bytosti. Ráma ju teda namieril nad Hrumatuľu, ktorá dopadla na miesto dnešného Rádžastánu a spôsobila, že sa z neho stala púšť. Indradžit použil Brahmastru na zajatie Hanumana, ktorý ničil Ašok Vatiku po tom, čo objavil Sítu. Indradžit ju použil aj proti Lakšmanovi ako protiútok. Počas konfrontácie Arjunu a Ašvathemu v Mahabhárate obaja vyvolali Brahmastru, ale kombinovaná sila oboch zbraní by ukončila všetok život na zemi. Mudrc Vedavyas teda zasiahol a požiadal ich, aby svoje zbrane stiahli. Arjuna ju mohol privolať späť, ale Ašvathema nemal ani potuchy, ako ju mantrou odvolať, a tak ju presmeroval, aby zaútočila na Arjunovho nenarodeného vnuka Parikšita, ktorý bol ešte v matkinom lone. Niektorí vedci a bádatelia sa domnievajú, že príbehy o Brahmastrách nie sú len mýtmi, ale skutočnými historickými udalosťami, ktoré svedčia o tom, že starovekí Indovia mali pokročilé vedomosti o jadrovej fyzike a technológiách. Viac v našom článku znovu objavenie pokročilých védskych technológií, ktorý nájdete v linku pod videom. Podporujú to aj tým, že niektoré archeologické nálezy v Indii ukazujú stopy po vysokých teplotách a radioaktivite, ktoré by mohli byť dôsledkom jadrových výbuchov. Tiež poukazujú na to, že niektoré slová a opisy použité vo Védach sa zhodujú s modernou terminológiou a pozorovaniami jadrovej energie. Napríklad slovo Anu znamená atom a Paramanu znamená subatomárna častica. Verše hovoria o tom, ako sa Anu delí na dve časti fisia, alebo ako sa dve Anu spoja do jednej fúzia. Iný verš z Katha Upanišády popisuje: najväčšie z veľkého je ukryté v najmenšom z malého. To tvorí základ energie. Opisujú tiež rôzne farby a tvary ohnivej gule po výbuchu Brahmastry. Skeptici versus skutoční priekopníci vedy ako Oppenheimer. Na druhej strane existuje aj veľa skeptikov a kritikov, ktorí považujú tieto teórie za nevedecké, pričom práve ateistická veda je z veľkej časti založená na slepej viere, aj keď sa tvári racionálne. Tvrdia, že neexistuje žiadny dôkaz o tom, že starovekí Indovia mali prístup k štiepnemu materiálu, ktorý je nevyhnutný pre výrobu atómových zbraní. Tiež poukazujú na to, že archeologické nálezy, ktoré sa pripisujú jadrovým výbuchom, môžu mať iné príčiny, ako napríklad požiare, blesky alebo meteority. Ďalej argumentujú, že slová a opisy použité vo Védach sú len metaforické a symbolické a nie doslovné a vedecké. Tvrdia, že Brahmastry boli len zbrane, ktoré boli súčasťou mýtickej tradície a fantázie starovekých Indov. Paradoxne však títo skeptickí ateistickí vedci nedokážu vysvetliť, ako je možné, že množstvo starovekých védskych textov neodškriepiteľne obsahuje rôzne pokročilé technologické informácie, nehovoriac o tých duchovných. Javy ako relativita času, jeho dilatácia, pokročilá astronómia či matematika tisícky rokov pred tým, ako na západe vôbec o niečom podobnom chýrovali. Niektoré v princípe až do 20. storočia.
Dôkazom sú aj vyjadrenia najbystrejších mozgov novodobých dejín, akými sú Nikola Tesla a jeho inšpirácia védami či objaviteľov atómovej či kvantovej fyziky, ktorí starobilé védske texty obdivovali a niekedy sa nimi aj inšpirovali. Je to tiež aktuálna téma, keďže momentálne ide v kinách film Oppenheimer, ktorý sa zaoberá životom a dielom amerického fyzika Roberta Oppenheimera, ktorý bol hlavným architektom prvej atómovej bomby v histórii. Tento film nám pripomína, aké sú atómové zbrane mocné a nebezpečné a aké sú ich morálne a etické dôsledky. Obzvlášť vo využití vo vojnách v dnešnej extrémne materialistickej spoločnosti nazývanej vo védach Kali Yuga. Oppenheimer védske texty vyzdvihoval na najvyššiu úroveň, čomu svedčí aj tento jeho citát. Prístup k vedám je najväčším privilégiom tohto storočia oproti všetkým predchádzajúcim storočiam. Počas výbuchu prvej atómovej bomby tiež citoval verš z 11. kapitoly Bhagavad Gíty a povedal toto. We knew the world would not be the same. Few people laughed. Few people cried. Most people were silent. I remembered the line from the Hindu scripture, the Bhagavad Gita. Vishnu is trying to persuade the prince that he should do his duty, and to impress him takes on his multi-armed form and says, "Now I am become death, the destroyer of worlds." I suppose we all thought that one way or another. Keď sa Oppenheimera pýtali, či je toto prvý nukleárny výbuch, významne odpovedal. Áno, v modernej dobe, čím naznačoval, že skôr dochádzalo k starovekým nukleárnym explóziám. Vyjadril sa tak, pretože tomu sám veril a patril do skupiny najprominentnejších vedcov, ktorí boli študentmi indických véd, kam patrili Heisenberg, Schrödinger, Niels Bohr a ďalší. Jeho práca mala obrovský vplyv na priebeh druhej svetovej vojny a na ďalšiu históriu ľudstva. No málo kto dnes vie, že Oppenheimer nebol len vedec, ale bol aj zanieteným študentom východných filozofií, najmä indických véd. Oppenheimer sa začal zaujímať o védy v 20. rokoch 20. storočia, keď študoval na Harvarde. Tam sa naučil sanskrit, najstarší jazyk na Zemi, ktorým sú védy napísané. Oppenheimer čítal védy v origináli a hlboko sa ponoril do ich múdrosti a metafyziky. Oppenheimer bol obzvlášť fascinovaný Bhagavad Gítou, jednou z najznámejších častí véd. Bhagavad Gíta je dialóg medzi Bohom Krišnom a bojovníkom Arjunom pred bitkou na Kurukšetre. Krišna učí Arjunu o povinnostiach, morálke a duchovnej ceste. Oppenheimer si zamiloval Bhagavad Gítu a často ju citoval vo svojich prejavoch a rozhovoroch. Oppenheimer sa nevzdal svojej lásky k védam ani po skončení vojny. Pokračoval vo svojom štúdiu a meditácii nad nimi. Veril, že védy ponúkajú hlboký vhľad do podstaty vesmíru a ľudskej duše. Oppenheimer tiež veril, že védy môžu pomôcť ľudstvu nájsť mier a harmóniu v čase jadrovej hrozby. Ako raz povedal, vedci musia byť ľudia dobrí a múdri. Bhagavad Gítou bol očarený aj herec Cillian Murphy, ktorý hrá hlavnú úlohu Oppenheimera. Ten prezradil, že pri príprave na svoju úlohu ju čítal. V rozhovore s filmovou kritičkou Sucharitou Tiagi Murphy povedal: Pri príprave som čítal Bhagavad Gítu a myslím si, že je to absolútne krásny text, veľmi inšpiratívny. Historické nálezy. Keď sa archeologické vykopávky v Harape a Mohendžodáro dostali na úroveň ulíc, objavili kostry roztrúsené po týchto mestách. Mnohé z nich sa držali za ruky a boli roztrúsené po uliciach, ako by sa v nich odohral nejaký strašný osud. Ľudia jednoducho ležali nepochovaní na uliciach mesta.
Tieto kostry sú staré tisíce rokov. Čo mohlo spôsobiť niečo také? Nebola nájdená žiadna zrejmá príčina násilnej smrti. Tieto kostry patria k najrádioaktívnejším, aké sa kedy našli, a vyrovnajú sa tým z Hirošimy a Nagasaki. Na jednom mieste našli veci kostru, ktorá mala 50-krát vyššiu úroveň rádioaktivity, než je bežné. V severnej Indii boli nájdené ďalšie mestá, ktoré vykazujú známky výbuchov veľkého rozsahu. Zdá sa, že jedno z takýchto miest, ktoré sa nachádza medzi riekou Gangou a pohorím Raj Mahal, bolo vystavené intenzívnemu teplu. Obrovské masy múrov a základov starobilého mesta sú zrastené, doslova sklovité. A keďže v Mohenjo-daro ani v iných mestách neexistujú žiadne náznaky sopečnej erupcie, intenzívnu horúčavu, ktorá by roztavila hlinené nádoby, možno vysvetliť len atómovým výbuchom alebo nejakou inou neznámou zbraňou. Mestá boli úplne zničené. V indickom štáte Rajasthan pokrýva silná vrstva rádioaktívneho popola oblasť s rozlohou 3 km štvorcové 10 km západne od mesta Jodhpur. Miesto, kde sa stavala obytná budova, vedci skúmajú. Miera radiácie v senzoroch vyšetrovateľov bola taká vysoká, že indická vláda oblasť uzavrela. Projekt obytného domu bol zrušený, ale zhodou okolností v roku 2016 indická organizácia pre obranný výskum a vývoj vybudovala v Jodhpure laboratórium na vývoj senzora radioaktivity namontovaného na dron. Po týchto objavoch nastalo oficiálne mlčanie na túto tému, okrem zdôvodnení, ktoré zahŕňali zásah meteoritom, jadrové testy a iné scenáre. Prekvapujúca bola štúdia Národného registra rakoviny z roku 1983, v ktorej sa uvádza, že výskyt leukémie a rakoviny kože, kostí a prostaty v Jodhpure bol oveľa vyšší ako vo zvyšku sveta. Otázniky vyvoláva aj niekoľko kráterov, ktoré nemajú presvedčivé vedecké vysvetlenie. Konkrétne tento kráter z oblasti, kde prebiehali pradávne bitky. Na tomto mieste ani v jeho okolí sa nenašli žiadne stopy po meteorickom materiáli a ide o jediný známy impaktný kráter v Čadiči na svete. Z miesta sa dajú zistiť náznaky veľkého nárazu od tlaku presahujúceho 600 000 atmosfér a intenzívneho, náhleho tepla, na ktoré poukazujú guľôčky čadičového skla. Ako funguje vyvolanie takýchto zbraní pomocou mantier? Brahmastra sa uvoľňuje pomocou Gayatri mantry, ale iným spôsobom, ako je bežne určená. Akúkoľvek zbraň alebo dokonca aj steblo trávy možno energetizovať sústredením a vyslovením Gayatri mantry v presne opačnom poradí jej slabík. Tento spôsob spievania mantry je známy ako viloma. Kombinovaný účinok anuloma a viloma spievania znásobuje silu tejto mantry a sádhaka dosahuje siddhi, mystickú schopnosť rýchlejšie ako normálne. Ak je to také jednoduché, prečo potom nemôže každý, kto pozná Gayatri mantru, uvoľniť Brahmastru? V mantre šástrach sa uvádza, že sádhaka získava siddhi nad mantrou až po jej praktizovaní počas určitého časového obdobia, určitý počet krát s obrovskou koncentráciou. Takže človek musí byť najprv zasvetený do spievania mantry Gayatri správnym spôsobom, potom ju musí praktizovať mnoho rokov a získať nad ňou vládu. Potom musí praktizovať opačné spievanie tejto mantry rovnakou rýchlosťou a frekvenciou a opäť v nej dosiahnuť siddhi. Až potom sa človek naučí, ako spievať Gayatri mantru na účely potenciálnej zbrane. Musí v nej získať siddhi a keď ju získa, dostane energiu. S touto energiou, keď spievaním tejto mantry energetizuje čo i len steblo trávy, sa vďaka jeho vlastnej nabitej energii zmení na Brahmovú strelu a strela získa svoju silu od stvoriteľa Brahmu. Celá mantra šástra je založená na koncepte, že zvuky vytvárajú vibrácie a následne frekvencie, ktoré môžu zabíjať, liečiť alebo transcendovať. Prakticky sme videli, ako zvuk s vysokou frekvenciou rozbíja sklo a dokonca aj iné predmety. Atharva Véda dokázala, že mantry môžu meniť počasie, prinášať dažde, produkovať teplo, meniť myšlienky v mysliach ľudí okolo nás, ovládať zvieratá a tak ďalej. Preklad verša z Véd. Obsahujúca vzduch, oheň a žiarenie je ťažká, vyžaruje von, vyjavuje vnútorný oheň, ktorým je naplnený priestor, nepriateľov zabíja veľkou žiarou a v jej strede sa premieta hymna Gayatri, takto je známa ako Brahmastra. Brahmastra vo Védach. Mahabhárata jasne opisuje katastrofický výbuch, ktorý počas vojny otriasol kontinentom. Jediný projektil nabitý všetkou silou vesmíru. Žeravý stĺp dymu a plameňov sa vzniesol v celej svojej nádhere.
Bola to zbraň Brahmastra, gigantický posol smrti, ktorý obrátil na popol celú oblasť. Mŕtvoly boli tak spálené, že sa nedali rozoznať. Vypadali im vlasy a nechty, keramika sa rozbila bez zjavnej príčiny a vtáky zbeleli. Po niekoľkých hodinách boli všetky potraviny nakazené. Aby unikli pred týmto požiarom, vojaci sa vrhli do rieky. Len zopár plne kvalifikovaných a zasvetených osôb vo védskych časoch. Čiže v predošlých vekoch predchádzajúcim dnešnému Kaliuge ich dokázalo privolať, vypustiť, ale aj zastaviť a tiež použiť voči nepriateľovi. Popisuje to védska literatúra a sú o tom zmienky aj v definitívnom esenciálnom závere védskej literatúry, v texte nazvanom Bhagavata Purána, tiež známej ako Šrímad Bhagavatam, ktorý je označovaný za zrelý plod stromu celej védskej literatúry.